Toto je Paex Barf Mix s hovädzím mäsom. Surová mrazená zmes, vytvorená podľa zásad prirodzenej barf výživy pre psov aj mačky všetkých plemien. Balenie otvárame a okamžite cítiť prirodzenú vôňu čerstvého mäsa. Pestrá zmes rôznych zložiek. Hneď je vidieť, že tu nejde len omleté mäso. Kúsky hovädzieho mäsa, hydinové časti, vnútornosti a medzi tým oranžové kúsočky mrkvy a zelené stonky petržlenu. Prekladáme do misky. Štruktúra je jemná, zmes sa ľahko rozloží a plní misku prirodzeným spôsobom. A teraz premiešame. Vidíte tu rozmanitosť? Hovädzie mäso a vnútornosti, hydinové skelety s kožou a vnútornosťami, telacia hruď. A samozrejme zelenina, mrkva, petržlen, jablko. Každá lyžica je iná, každá obsahuje niečo iné. Práve v tom je sila tohto mixu. Pestrá kombinácia živočíšnych bielkovín, tukov, vlákniny a antioxidantov v jednej porcii. Vnútornosti dodávajú prírodné vitamíny a minerály, zelenina a ovocie podporujú trávenie a imunitu. Bez obilnín, bez chemických prísad, bez konzervantov. Ideálna vorba na každodenné krkmenie alebo rotáciu proteínov. Rozmrazíte, preložíte do misky a podávate surové. Piper Streets – správna cesta k zdravému krmeniu.